Vážení naši poslucháči, teším sa, že sa opäť aj dnes stretáme pri ďalšej časti krimisérie s názvom Sebaobrana a trestné právo. Tak ako vždy, srdečne vítam pána profesora Jaroslava Ivora, ktorý vám dnes bude rozprávať o jednom závažnom druhu kriminality, a to konkrétne o mravnostnej kriminalite a spôsoboch, akým sa je možné tomuto druhu kriminality brániť. Ja pevne verím, že sa vám prednáška bude páčiť, že vás zaujme, a samozrejme, tak ako vždy, bude vyhradený priestor pre otázky, takže ak budete mať záujem, bude tu diskusia na konci prednášky, do ktorej sa môžete zapojiť, a my budeme veľmi radi. Tak ako vždy, teda okrem týchto záležitostí, vyhotovujeme zvukový záznam, aby ste si prednášky mohli neskôr vypočuť, či už v podcastových aplikáciách, alebo na YouTube kanáli právnickej fakulty. Takže to je z mojej strany všetko a odovzdávam slovo pánovi profesorovi. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Chcem pozdraviť samozrejme predovšetkým našich verných, skalných účastníkov nášho stretnutia, ktorí si aj dnes urobili čas, krátko po 17. hodine, a rozhodli sa, že ho využijú tým, že sa dozvedia niečo viacej o mravnostnej kriminalite a o tom, ako sa jej brániť. Ďakujem veľmi pekne kolegyni doktorke Ondrejkovej za úvodné slovo, za privítanie a za samozrejme stálu organizačnú, technickú a teda informačnú bezpečnosť celej našej série a jednotlivých našich vysielaní. Ako už bolo naznačené, témou dnešného nášho stretnutia bude mravnostná kriminalita, ako sa jej brániť. Keď niekomu povieme o mravnostnej kriminalite, tak to v ňom vyvolá pocit takej zaujímavej a pikantnej témy. No, ako pre koho je to zaujímavá a pikantná? Ja sa budem snažiť hovoriť aj o tých rôznych nástrahách, o tom, aby to bolo v čom si poučné, v čom si informatívne a v čom si teda doplnením toho základného, ako sa teda brániť aj tomuto druhu kriminality. A napriek tomu, na záver, hoci to nemôžeme zaradiť medzi kriminalitu, budeme hovoriť aj o probléme prostitúcie ako veľmi závažnom kriminogennom faktore, ktorý tiež patrí do tohto druhu kriminality. Takže, ak dovolíte, začíname. Skôr ako prejdeme k jadru dnešnej prednášky, pokúsime sa vysvetliť si samotný pojem mravnostná kriminalita. Mravnostná kriminalita predstavuje okruh protiprávnych konaní, ktoré sú spoločnosťou považované za konanie rozporné s tým, čo je mravné a morálne. Samozrejme, že každé protiprávne konanie, teda konanie dosahujúce úrovne trestného činu, je nemorálne. Ak hovoríme o mravnostnej kriminalite, mravnosťou v tomto kontexte rozumieme mravnosť sexuálnu a ochrana slobody jednotlivca rozhodovať o svojom sexuálnom živote. Obsah toho, čo je považované za v sexuálnej oblasti za mravné, sa v priebehu času, v priebehu histórie mení. V minulosti boli tak napríklad na území Československa, teda ešte nie tak veľmi dávno, kriminalizované konania spočívajúce v nevere. Teda cudzoložstvo bolo trestným činom. Alebo napríklad pohlavnom styku osôb toho istého alebo rovnakého pohlavia.
teda bol to trestný čin, ktorý bol vypustený veľkou novelou trestného zákona až v roku 1990. V mnohých krajinách sveta, najmä Ázie či Afriky, sa pritom stále môžeme stretnúť s kriminalizáciou oboch uvedených konaní s tým, že za ne možno uložiť dokonca aj trest smrti. Vo všeobecnosti môžeme mravnostnú kriminalitu definovať ako súbor trestnoprávne relevantných konaní, ktoré sú motivované pohlavným púdom, čiže sú motivované inak. Napríklad finančné u trestných činov obchodovania s ľuďmi alebo aj u kúpliarstva. Avšak priamo či nepriamo, či sprostredkovanie sa útočí na sexuálnu integritu človeka. Hoci podiel mravnostnej kriminality na celkovej kriminalite štatisticky osciluje zhruba okolo 1% ročne, teda nie je to vôbec veľa, mravnostné trestné činy sa však zaraďujú medzi najzávažnejšie trestné činy, ktoré hlboko narúšajú najmä psychickú integritu človeka a neraz však spôsobujú i závažné poškodenie telesného zdravia, ktoré môže mať aj smrteľné následky. Mravnostné trestné činy sa vo väčšine odbornej, najmä kriminologickej literatúry, označujú aj ako sexuálne trestné činy, alebo sexuálna delikvencia, alebo sexuálna kriminalita. Vzhľadom na rôznorodosť tejto skupiny trestných činov nenachádzame v trestnom zákone ich vyčerpávajúce zoskupenie v jednom napríklad diele alebo v jednej hlave. Tieto trestné činy nachádzame v rôznych hlavách osobitnej časti trestného zákona. Najpočetnejšie zastúpenie týchto trestných činov je v druhom diele druhej hlavy, kde patria napríklad trestné činy znásilnenia, sexuálneho násilia, sexuálneho zneužívania, súlože medzi príbuznými. Ale tiež aj v prvom diele tejto hlavy, ako napríklad obchodovanie s ľuďmi, obmedzovanie osobnej slobody, obchodovanie s deťmi, vydieranie, hrubý nátlak. Ale tiež i v tretej hlave, ako napríklad dvojmanželstvo, týranie blízkej a zverenej osoby, únos, ohrozovanie mravnej výchovy mládeže. Sexuálna motivácia sa vyskytuje i u trestných činov podľa 9. hlavy, ako napríklad nebezpečné vyhrážanie, hanobenie mŕtvoly, výtržníctvo, kúpliarstvo, výroba detskej pornografie, rozširovanie detskej pornografie, prechovávanie detskej pornografie a trestný čin ohrozovanie mravnosti, ako i podpora a propagácia sexuálne patologických praktík. Aj v treťom diele prvej hlavy sú obsiahnuté trestné činy. Oni síce sú v hlave násilných trestných činov, útokov proti životu a zdraviu, ale môžu byť sexuálne motivované. Je to napríklad trestný čin ohrozenia zdravia vírusom ľudskej imunodeficiencie, ďalej ohrozovania pohlavnou chorobou, alebo úkladná vražda,
vražda alebo ublíženie na zdraví. Z kriminologických výskumov vyplýva, že týchto trestných činov sa dopúšťajú ako muži, tak i ženy. Avšak muži a ženy ako páchatelia mravnostných deliktov sú v pomere približne 18 ku 1. Čiže na jednu páchateľku pripadá 18 páchateľov. Väčšina páchateľov nemala žiadne alebo mala len základné vzdelanie a v minulosti ešte nebola trestaná. Najviac páchateľov mravnostnej kriminality sa pohybuje vo veku od 19 do 25 rokov. Kriminológia z hľadiska výskumov absolvovaných a najmä znaleckých posudkov z oblasti psychiatrie, psychológie ponúka a vypracovala určitú typológiu páchateľov znásilnenia. Že čím viacej poznania, tým lepšie sa brániť. Prvý typ páchateľa znásilnenia je to typ usilujúci sa o dosiahnutie moci. Páchateľ sa domnieva, že obeť znásilnenie poteší. Pri čine používa vulgarizmy, čím si zvyšuje sebavedomie. Obeť úmyselne netraumatizuje. Nie je to ani jeho cieľom. Často využíva moment prekvapenia. A nezriedka tvrdí, že má zbraň. Druhý typ je typ tzv. Zlostného pomstiteľa. Pri znásilnení je hrubý, s vulgárnymi výrazmi. Vyžaduje orálny i análny styk. Obeť zbije, strhne z nej šatstvo a znásilňuje ju. Páchateľ sa snaží obeti ublížiť a ponížiť ju. Tretí typ. Moc presadzujúci alebo využívajúci typ. Ide o nebezpečného páchateľa. Znásilnením sa snaží presadiť si svoju mužnosť a kompenzuje si pocit nedostatočnosti. Útočí až brutálne. Jeho zámerom je ovládnuť obeť v sexuálnej rovine, to jest dosiahnuť podrobenie obete, k čomu využíva i potrebné násilie. Štvrtý typ je sadistický typ. Ide o najnebezpečnejšieho páchateľa. Jeho primárnym cieľom je dosiahnuť fyzické a psychické utrpenie obete. Páchateľ si svoje konanie plánuje. Zvyčajne si obeť vopred vytipuje, sleduje. Neskôr i verbálne ponižuje a potom ju fyzicky napadá. Páchateľ používa príčine rôzne pomôcky, vrátane napríklad záznamového zariadenia. Obeť nezriedka následkom brutálneho a agresívneho útoku zomiera. Po piaté, kompenzačne konajúci typ. Ide o páchateľa, ktorý využíva príležitosti. Motiváciou páchateľa je predovšetkým samotné uspokojenie pohlavného pudu. Treba však upozorniť, že obeťami znásilnenia sa stávajú tiež i muži. Tvoria 7 až 10 % znásilnení bez ohľadu na sexuálnu orientáciu. Z amerických výskumov z roku 2014 plynie, že muži sú spáchaným znásilnením veľmi často silne stigmatizovaní
a vôbec nie sú odolnejší oproti ženám pri zásahoch do ich sexuálnej sféry. Aby to náhodou niekoho nezmiatlo, tu hovorím vo všeobecnosti, pretože je pravdou, že na Slovensku pri trestnom čine znásilnenia môže byť obeťou výlučne žena. Výlučne žena. Páchateľom môže byť muž aj žena. V iných krajinách to je riešené rôzne a trestného činu znásilnenia, teda obeťou trestného činu znásilnenia, môže byť aj muž. Dokonca takáto právna úprava je v Českej republike, kde aj muž môže byť obeťou znásilnenia. Na Slovensku, ak by sa muž stal obeťou takéhoto násilného sexuálneho činu, tak u neho by v tomto prípade bola použitá trestnoprávna kvalifikácia sexuálneho násilia. Veľmi citlivou, ale veľmi aktuálnou témou v súčasnosti je sexuálne zneužívanie. Nedostatočná informovanosť ľudí však zvýhodňuje páchateľa a jeho obeť stavia do nevýhodnejšej pozície. Nikto z dospelých by nemal utajovať odhalené zneužívanie, ale mal by sa snažiť deťom v ich nerovnom a bezbrannom postavení voči dospelému páchateľovi pomôcť. Najdôležitejšia je výchova k sebaúcte cez poznanie, že o svojom tele má právo každý rozhodovať sám. Sexuálne zneužívanie detí a maloletých prináša nielen fyzické následky, ale tiež zapríčinuje vážne psychické následky. Obete po ňom prežívajú dlhodobý stres, ktorý často vedie k psychickej smrti individuality obete. Dochádza k zmenám osobnosti. Sexuálne zneužívanie detí je pomerne častý, ale vysoko latentný, teda málo oznamovaný alebo slabo kontrolovateľný jav. Napriek tomu sa v policajných štatistikách v Slovenskej republike objavuje okolo 500 prípadov sexuálneho zneužívania ročne. Odborníci hovoria o efekte vrcholu ľadovca. Poznáte ten efekt? V mori plávajúci ľadovec a vonku nad hladinou je len asi 1/5 celkového objemu ľadovca. To isté asi platí z kriminologického hľadiska aj u tejto kriminality. Trestný čin sexuálneho zneužívania je upravený v ustanoveniach paragrafu 201 trestného zákona, teda to je prípad, keď obeť nie je vo vzťahu závislosti k páchateľovi. A paragrafu 202, keď obeť je v istom závislostnom vzťahu páchateľovi. Môže to byť opatrovateľ, vychovávateľ, pedagóg, pediater. Sexuálne zneužívanie zahŕňa akékoľvek dotýkanie, pohlavný styk, či vykorisťovanie kýmkoľvek, komu bolo dieťa zverené do starostlivosti. V posledných rokoch podľa kriminálnych štatistík prudko stúpa počet prípadov detskej pornografie. Rovnako ako aj rozširovanie detskej pornografie. Pojem pornografia sa v súčasnosti používa najmä na označenie diel
znázorňujúcich nahotu a pohlavný styk bez akejkoľvek umeleckej hodnoty. Ide o výtvory, ktoré majú obscénny charakter a ich jediným cieľom je sexuálne vzrušenie ich konzumenta. V rámci mravnostnej kriminality je potrebné uviesť aj rozdelenie pornografie, ktorá sa z kriminologického pohľadu delí na tvrdú pornografia, ktorá obsahuje agresivitu, teda rôzne sadomasochistické praktiky, sexuálne úchylky, ako napríklad zoofília, nekrofília a tak ďalej. Potom detskú pornografiu. V tejto pornografii sú znázornené alebo vystupujú deti, či už ako zneužívané osoby, teda na ktorých sa sexuálny styk realizuje, alebo ako samotní aktéri pohlavného styku. No a tretia skupina, je to prostá pornografia, je to zobrazenie klasickej sexuálnej aktivity dospelých osôb. Výrobcovia aj distribútori detskej pornografie bývajú s radou pedofilov a majú veľmi blízko k sexuálnemu zneužívaniu detí. Mnoho pedofilov sa označuje za akýchsi zberateľov. Detská pornografia je pre ich tvorcov a distribútorov veľmi lukratívny tovar, lukratívny biznis, ktorý je často vyvážaný za hranice štátu alebo je rozširovaný prostredníctvom internetu. Mravnostná kriminalita má aj nadnárodný rozmer a v poslednom období bolo prijatých mnoho medzinárodných dokumentov a dohôd o spoločnom postupe boji proti sexuálnemu zneužívaniu detí, proti obchodovaniu s ľuďmi, proti detskej pornografii, o pohlavnom zneužívaní detí a tak ďalej. V súvislosti s prevenciou, teda obranou proti mravnostnej kriminalite, samozrejme, pri kontakte, pri bezprostrednom útoku páchateľa voči obeti, tak pri tomto kontakte platí všetko to, čo sme si povedali vo vzťahu k nutnej obrane, krajnej núdze. Ale treba ísť ďalej. Teda ako predchádzať vôbec spáchaniu takéhoto druhu kriminality. Tu je potrebné predovšetkým poukázať na kvalitnú sexuálnu výchovu, ktorá v našich podmienkach stále nie je na žiadúcej úrovni. Predovšetkým ide o poskytnutie primeraných informácií o sexualite deťom zo strany rodičov. Poznamenávam primeraných, veku a tak ďalej. V nadväznosti na to treba, aby sa tieto informácie ďalej primerane dotvárali a prehlbovali na inštitucionalizovanej úrovni v rámci základných a stredných škôl, najmä teda o problematiku sexuálnych deviácií, sexuálnom násilí, aj o stratégii správania sa, ako sa nestať obeťou sexuálnej delikvencie. V trestnoprocesnej a kriminologickej praxe jednoznačne vyplývajú určité formy rizikového správania sa obetí sexuálnej trestnej činnosti. Predovšetkým
Ide o pohyb osamelých žien na málo frekventovaných, opustených miestach, najmä vo večerných alebo nočných hodinách. Ďalej o flirtovanie s neznámymi mužmi, o prijatie ich pozvania k ním, respektíve pozvanie takýchto mužov do vlastného bytu s následným odmietnutím sexuálnych aktivít s nimi a napokon vyhrážanie sa údaním v prípade ich násilného správania sa, ak sa stanú obeťami znásilnenia. Osamelé ženy v nočných hodinách na opustených miestach sa stávajú obeťami sexuálnych agresorov a sadistov, tzv. Lovcov. Flirtujúce ženy sa zasa obeťami znásilňovačov a tie, ktoré sa páchateľom vyhrážajú, sa môžu navyše stať aj obeťom tzv. Krycej vraždy. Je zbytočné hovoriť pri diskusiách, ak sa niektorá žena, dievčina ozve a povie, mne sa to stať nemôže. A nezodpovednosť, malá opatrnosť a už je obeťou aj takéhoto sexuálneho deliktu. V uvedenom zmysle možno považovať sexuálnu výchovu za jeden z faktorov primárnej prevencie vzniku nežiaduceho a problematického sexuálneho správania. Sekundárna prevencia vo vzťahu k mravnostnej kriminalite spočíva v zamedzení ďalšieho rozvoja nežiaduceho sexuálne delikventného správania. Na diagnostickú činnosť nadväzujú nápravno-výchovené a terapeutické postupy. Komplexné pôsobenie na páchateľa na úrovni výchovnej, medicínskej, psychoterapeutickej, sociálno-terapeutickej je predpokladom úspešnej prevencie recidívy trestnej činnosti tejto kategórie páchateľov. V rámci terciárnej prevencie ide o vytvorenie vhodných podmienok na začlenenie odsúdeného do každodenného života. To znamená po výkone trestu odňatia slobody na ich resocializáciu. V prípade sexuálnych deviantov alebo osôb s duševnou poruchou je veľmi významná i ambulantná alebo ústavná psychiatrická starostlivosť. Na tomto mieste treba úplne otvorene povedať, že hoci v roku 2005 pripravený a od 1.1.2006 účinný nový trestný zákon a poriadok zaviedol ochranné opatrenie vo forme detencie, to znamená nútenej psychiatrickej starostlivosti u rôznych sexuálnych deviantov alebo osôb, ktorí sa dopúšťajú opakovane sexuálnych trestných činov. Zavedenie tohto ochranného opatrenia a samozrejme predpokladom je vytvorenie detenčných ústavov, tak do dnešného dňa, hoci máme už 4. apríla 2022, do dnešného dňa je to iba opatrenie na papieri, čiže je to v zákone bez príslušného dopadu. My nemáme na Slovensku detenčný ústav. A naproti tomu v Čechách majú dva takéto ústavy a veľmi si pochvaľujú efektívnosť pôsobenia
na páchateľov v takýchto ústavoch. Najdôležitejším krokom proti sexuálnym deliktom je informovanosť. Nebáť sa hovoriť, oznamovať o podozreniach a samozrejme, pokiaľ ide o obete, oznamovať skutok orgánom činným v trestnom konaní. Zvláštnu kategóriu prevencie samozrejme tvorí prevencia zneužívania detí prostredníctvom internetu. Ale o tom budeme hovoriť v jednom z ďalších našich stretnutí. V tomto zmysle, pokiaľ niekto sa stane obeťou takéhoto mravnostného deliktu, nemal by si nechávať informáciu o skutku, o jeho páchateľovi len pre seba. Mal by prekonať nejaký pocit stúdu, hanby a tak ďalej. Pretože obeťou tohto násilníka, tohto môže by to byť deviant, môže to byť aj ďalšia osoba alebo ďalšie osoby. A každá takáto obeť, ktorá neoznámi takýto skutok, by si mala uvedomiť, že vlastne spôsobuje riziko opakovaných takýchto deliktov na iných obetiach, na iných ženách, deťoch. Vo väčšine odbornej literatúry, ako aj v laickom chápaní, je prostitúcia označovaná za najstaršie remeslo sveta. Prostitúcia bola a je jednoznačne významný kriminogénny faktor mravnostnej kriminality, ale aj kriminality vôbec, pretože sa nabaľujú na ňu rôzne iné formy, iné druhy trestnej činnosti. Podľa platnej slovenskej trestnoprávnej úpravy však samotná prostitúcia nie je trestným činom. Vo všeobecnosti prostitúciou rozumieme pohlavný styk s inými osobami za úplatu. Dovolte stručne prezentovať, keďže teda hovoríme, že je to najstaršie remeslo, tak ono prešlo určitým historickým vývojom. Rôzne spoločnosti inak a rôzne nazerali na tento sociopatogénny jav. Takže dovolte stručne prezentovať i vznik a vývoj tohto nesporne zaujímavého javu. Slovo prostitútka alebo prostitút pochádza z latinského slova prostituere a označuje niekoho, kto sa vydáva na obdiv, kto sa ponúka na verejné smilstvo alebo kto vystavuje svoje pohlavné orgány. Tento výraz sa začal používať na označenie ľudí, ktorí si sexom začali zarábať peniaze až v neskorom stredoveku. Prostitúcia je však kultúrny produkt ľudskej spoločnosti. Prvé formy prostitúcie vznikali už v prvotnopospolnej spoločnosti na základe sexuálnej prírodnej pospolitosti. V tejto komunite žili deti, ktoré nepoznali svojich otcov, často ani matku. Rodičia nerobili rozdiely medzi vlastnými a nevlastnými deťmi. Primitívne manželstva alebo zväzky neboli dôsledkom monogamného pudu, ale hospodárskou nutnosťou a nevyhnutnosťou. Ako prvá prostitútka sa označuje kňažka. Objavuje sa v Gilgamešovom epose, ktorý vznikol v starobabilónskej dobe.
To je obdobie okolo 1800 rokov pred Kristom. A tento Gilgamešov epos je označovaný teda za najstarší príbeh o prostitúcii v dejinách. V Babylone existoval, možno povedať, hanebný zákon, ktorý prikazoval, že každá domorodá žena sa musela jedenkrát za života vybrať do Venušinho chrámu a tam sa odovzdať cudzincovi, ktorí tam samozrejme za tým účelom tento Venušin chrám navštevovali. Žena nesmela odísť z tohto chrámu skôr, ako jej niektorý cudzinec nevloží do dlane alebo do lona peniaz a potom s ňou má pohlavný styk. Žena tak musela byť po vôli prvému mužovi, ktorý ju obdaruje. Potom sa samozrejme vrátiť domov a už sa nikdy nenechať nikým zviesť. Bola to nazývaná tzv. Posvetná prostitúcia, keďže bola vo Venušinom chráme realizovaná. Táto posvetná prostitúcia sa rozšírila aj do iných krajín, ako napríklad Ázie, Afrike, Perzie. Okrem posvetnej prostitúcie sa rozšírili i tzv. Prostitúcia pohostinná. Znamenala, že každý, kto ako host prekročil prah domu a stal sa na nejaký čas členom rodiny, pán domu mu ochotne ponechal tomuto hostovi svoju posteľ i ženu. Tento postupný stav pohostinnej prostitúcie trval až do 4. storočia nášho letopočtu. Taktiež Biblia v prvej knihe Mojžišovej uvádza príbeh o Júdovi a Tamar, kde v ich poučnom príbehu rodinného života sa vyskytuje i zmienka o predajnom sexe. Posvetnú prostitúciu doviedol k dokonalosti štát Izrael. A v tom období štát mohol slúžiť za učiteľa všetkým národom v tejto dobe. V starom Grécku aténsky štátnik Solón, ktorý vynikal svojou múdrosťou, založil prvý štátny verejný dom s cieľom chrániť grécke ženy a devy. A tak v roku 530 pred našim letopočtom je prvá zmienka o legálnej prostitúcii. V Grécku vznikli aj prvé školy, ktoré vyučovali umeniu prostitúcie a zasvedcovali do tajov remesla. Staré Grécko je dobou vytvárania rôznych kategórií prostitúcie. Vysoké spoločenské postavenie mali hetéry, u ktorých okrem erotického umenia hralo významnú úlohu aj vzdelanie, tanečné a hudobné umenie, jazyky a spoločenské vystupovanie. Prostrednou kategóriou boli tzv. Aulektridy, ktoré ovládali jednu z foriem umenia a tiež samozrejme umenie sexu. Tretia kategória boli dejkridy, tzv. Výstavné ženy, najčastejšie otrokyne, ktoré pracovali pre nejaký verejný dom a v oknách tohto domu sa vystavovali ako tovar. V starom Grécku sa prostitúcia považovala za remeslo potrebné ako prostriedok prirodzenej ochrany manželstva a spôsob boja proti nevere. Staré Grécko je tiež dobou
mužských prostitútov, ktorí sa nazývali hetairekos. Rímsky štátnik Marcus Tullius Cicero v jednom zo svojich prejavov uviedol, citujem, prostitúcia bola vždy zákonným privilégiom. Prostitúcia sa dokonca dostala aj do mýtu o vzniku Ríma. Neviem, či si pamätáte, alebo viete o tej legende o vzniku Ríma cez dvoch bratov Romulusa a Réma, ktorých odchovala vlčica, a tá symbolika stále ešte tam pretrváva v Ríme. Dvojčata Romulus a Remus, ktorých mala teda vychovávať vlčica, našiel ich pastier a priniesol do domu k svojej žene Larencii, ktorá si zarábala na seba a na chlapcov predajom sexuálnych služieb. Pretože Larencia mala mnoho milencov, hovorili jej ostatní a nazývali ju ostatní pastieri vlčica. Takže teraz je otázkou, či teda ich vychovala vlčica ako zviera, alebo len táto Larencia, ktorú nazývali vlčica. Podľa legendy táto Larencia kúpila za peniaze zarobené sexom jeden z rímskych kopcov Palatínus, kde vznikol prvý rímsky verejný dom, ktorý bol takto starší ako samotné mesto Rím. Je však pravdou, že prostitúcia bola neskôr povolená len za hradbou Ríma. Jeden z najslavnejších básnikov Ríma, Ovidius, vo svojom vrcholnom diele Umenie milovať, alebo Ars Amatoria, dáva 42 ponaučení ženám i mužov, a preto býva toto jeho dielo, táto kniha, označovaná ako príručka o prostitúcii. Rím sa líšil od ostatného sveta tým, že s mužskou prostitúciou zachádzal rovnako ako so ženskou. V 3. storočí prvý kresťanský cisár Konštantín ako prvý zákonodarca v dejinách vytvoril právne zabezpečenie pre osamelé prostitútky a prostitútov. Stredovek pod vplyvom kresťanstva vyzýval k cudnosti, odriekaniu a pohlavnej zdržanlivosti. Na neskorý stredovek sa však historici pozerajú skôr ako na dobu bez morálky. A taktiež prostitúcia rozkvitala ako nikdy predtým. Všade existovali verejné domy, ktoré sa vo Francúzsku nazývali bordé, v Taliansku bordello, v Sasku borde, v Anglicku brothel. A toto označenie dalo vzniknúť u nás obľúbenému označeniu bordel. V 15. storočí Európu zachvátila epidémia syfilisu. Väčšina verejných domov bola zatvorená a prostitúcia bola zdiskreditovaná. V 16. a 17. storočí, obdobie renesancie, opanovala kurtizána. Ten pojem vám je určite známy z literatúry, z histórie. Cena kurtizány bola vysoká a bola len pre pár vyvolených. Kurtizány boli vzdelané, hovorili niekoľkými jazykmi, recitovali básne, hrali aspoň na dvoch hudobných nástrojoch, spievali
Niektoré si osvojili urodzenosť. Niektoré sa stali predstaviteľkami ženského ideálu. Mnohé filmy, romány z prostredia francúzskeho dvora sú známe týmito kurtizánmi. Prostitúcia sa stala i úspešným námetom mnohých románov. Spomeniem Daniel Defoe, jeho román Roxana. Prevost, jeho Manon Lescott. Alexander Dima mladší, Dáma s kameliami. Emile Zola, Zabijak. Honoré de Balzac, jeho slávny román Lesk a bieda kurtizán. V rakúskej monarchii bol roku 1852 prijatý nový trestný zákon, ktorý zahŕňal reglementáciu, teda úpravu, ktorá zveruje prostitúciu do starostlivosti obcí, zavádza tzv. Zdravotné knižky a evidenciu prostitútok. Prvý československý prezident Tomáš Garrigue Masaryk bol propagátorom myšlienky, že prostitúcia je výrazom mravnej a hmotnej biedy. Korene prostitúcie videl v mravnej biede spoločnosti, alkoholizme, nízkom stupni vzdelania, nedostatočnej výchove a predčasnom záujme o sex. Dňa 11. júla 1922 bol preto schválený zákon s názvom o potieraní pohlavných nemocí, ktorý zrušil reglementáciu prostitúcie a zakázal zriaďovanie nevestincov. Zaviedla sa však sexuálna výchova na školách. Vojna, či už Prvá svetová vojna, alebo Druhá svetová vojna, priniesla znova rozmach prostitúcie. Po vojne sa rozšíril fenomén call girls, čiže sex na zavolanie. Vo verejných domoch pracovala len každá desiata prostitútka. V 60. rokoch minulého storočia sa objavilo významné násilie proti prostitútkam. V povojnovom Československu bol roku 1950 prijatý trestný zákon, ktorý pri prostitúcii hovoril o priestupku proti mravnosti. Trestný zákon z roku 1961 vytvoril novú skutkovú podstatu, ktorá sa nemenovala prostitúcia, ale sa volala príživníctvo. Týmto trestným činom sa mal bojovať proti prostitúcii. Novela trestného zákona z roku 1990 zrušila trestné činy príživníctva vôbec, ako i trestný čin pohlavného styku s osobou toho istého pohlavia. Čiže do roku 1990 boli tieto konania považované za trestné činy. Posledné roky minulého tisícročia vlastne zaznamenali prudký nárast migrácie prostitútok. 20. storočie bolo vôbec storočím rozrastajúceho sa obchodu so ženami, teda rozmachu sexuálneho priemyslu. V súčasnosti sa prostitúcia v platnom trestnom zákone týka len trestného činu kupliarstva, kde sa teda spomína ako jeden zo spôsobov spáchania tohto trestného činu.
teda koristenie z prostitúcie. Trestný zákon však prostitúciu priamo nepostihuje. Hoci ju v paragrafe 132, odsek 1 a 2, definuje ju pre potreby trestného činu kúpliarstva. Vo svete, teda na Slovensku, v Čechách, v Európe, vo svete, je zaujímavý prístup vôbec štátov k regulácii alebo k právnej úprave tohto sociálno-patologického javu prostitúcie. A rozlišujeme celkom tri základné prístupy štátu k tomuto javu. Prístup aboličný znamená, že prostitúcia nie je nijako postihovaná. Ani ako trestný čin, ani ako priestupok. Nie je vôbec nijako inak právne regulovaná. Takýto prístup sme mali v Československu a takýto prístup máme teraz na Slovensku. Čiže tvárime sa, akoby u nás prostitúcia vôbec neexistovala a akoby vôbec nebola škodlivým javom. Druhý prístup je prístup reglementačný. Prostitúcia je právne regulovaná, je upravovaná. Je právne povolená ako legitímna forma zárobkovej činnosti. Čiže akoby nejaká živnosť. Aj u nás sa v roku 90 uvažovalo, že medzi regulované živnosti sa zaradí aj prostitúcia, ale neprešlo. V týchto štátoch, kde je teda prostitúcia právne regulovaná, samozrejme musia existovať teda poplatky z tejto činnosti, zdravotné prehliadky, evidencia všetkých prostitútok a tak ďalej. Čiže prostitúcia je pod kontrolou. No a tretí prístup je prístup represívny, kde je prostitúcia, sa trestne postihuje ako jav spoločnosti nežiadúci. Teda ako trestný čin prostitúcie. Trestný je aj dopyt po prostitúcie a samozrejme samotné vykonávanie. Úplne na záver len jednu takú krátku poznámku, že medzi tieto štáty, kde je takýto represívny prístup realizovaný okrem iných, je Japonsko. Ale je to taký zaujímavý prístup, taký polovičatý, že pri súloži prostitútky je trestná iba súlož, alebo ak chcete, vaginálny styk. Ale iné formy sexuálneho styku trestné nie sú, ako prostitúcia. Takže čo štát, to iný prístup. Iná forma nazerania vôbec na pojem mravnosti a na pojem trestných činov proti sexuálnej slobode. Takže asi toľko. Nakoniec je 18 hodín. Opäť som sa dlho rozprával, ale dúfam, že som aj dnes vám povedal niektoré zaujímavosti, ktoré ste snáď nepoznali, alebo ktorými ste si mohli doplniť vaše vedomosti. Samozrejme, ak bude treba, som ešte pripravený zodpovedať, ak budem vedieť, vaše otázky, prípadne si vypočuť vaše stanoviska. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem v mene všetkých poslucháčov, pán profesor. Tak nech sa páči, ak máte nejaké otázky na pána profesora, alebo by ste chceli prispieť s nejakým vašim názorom do diskusie, môžete tak urobiť, či už prihlásením sa o slovo, alebo s využitím četu. Tak nech sa páči. No vidím, máme tu príspevok.
Si dám okuliare. Píše kolega Sabol. Dobrý deň, pán profesor. Aký by bol najlepší spôsob prevencie mravnostných trestných činov do budúcnosti? Je to sprísnenie trestov alebo dôslednejšia kontrola po virtuálnom priestore, kde by sa patologický pornografický materiál mohol šíriť, či rozvoj komunikácie s deťmi, ktoré sa stali obeťami sexuálneho zneužívania? A ďalšia otázka. Ako je to s trestaním osôb, ktoré priamo naviedli ženy do výkonu prostitúcie alebo osôb, ktoré získavajú majetkový prospech za poskytnutie ochrany ženám vykonávajúcich prostitúciu či získavaniu pre nich klientov? No, tak rozsiahlejšia otázka, ale budem sa snažiť vysporiadať s ňou, ak budem teda vedieť všetko. Dobre, 367, dobre. Už som si nalistoval ten trestný čin, ktorý vám bližšie teda vysvetlím a poviem na tú druhú časť tej otázky, teda ako je trestaný ten, kto napríklad zvedie niekoho, nahovorí na prostitúciu a podobne. Nie to bude. Ale teraz poďme najskôr na tú prvú časť tej otázky. Aké sú tie formy prevencie? Tie formy prevencie, alebo teda predchádzania mravnostnej trestnej činnosti sú rôzne. Samozrejme, líši sa to napríklad od jedného trestného činu k druhému trestnému činu. Každý z týchto trestných činov má určité zvláštnosti a má určité teda osobitosti, ako teda ich, ako sa im brániť. Ako som v prednáške hovoril, iná možnosť alebo iné sú formy prevencie napríklad proti znásilneniu. Tam treba predovšetkým sa vyhýbať tým rôznym rizikovým situáciám, ktoré teda môžu byť indikátorom, spúšťačom toho konania páchateľa. Žiaľ, musím to otvorene povedať, že mnohé tie trestné činy, ktoré som aj ja v minulosti vyšetroval, tak predchádzala im práve návšteva napríklad nejakých pohostinských zariadení, barov, nočných podnikov, kde ide žena sama, napríklad bez sprievodu, bez partnera, bez nejakých iných skupinových záležitostí. A najmä potom pod vplyvom alkoholu alebo takého skôr vyzývavého správania a oblečenia sa stane terčom nejakého záujmu takýchto rôznych aj deviantných osôb. Čiže predovšetkým vyhýbať sa takýmto situáciám, takýmto miestam, takémuto správaniu. Iná situácia je napríklad pri predchádzaní trestným činom pohlavného zneužívania. Tu nepomôže nič iné, len to mať skutočne dobré znalosti v tejto sexuálnej výchove, ktorá by mala byť na stredných školách, ale skôr by mala byť smerovaná do tej roviny ochrany pred delikvenciou. Ja nie som osobne zástancom sexuálnej výchovy, kde som videl knižky o tom, že malým žiačikom v prvej, druhej, tretej triede základnej školy sa vysvetujú okolnosti vzniku rodiny, manželstva, počatia a tak ďalej. I to patrí možno ale v niektorých vyšších ročníkoch, ale od prvej triedy základnej školy by mali byť práve prezentované tieto záležitosti. To znamená, ako predchádzať takýmto kontaktom s neznámym mužom, ktorý ju láka napríklad nejakú dievčinku malú na cukríky, na nejaký výlet do prírody, do bytu a podobne pod rôznymi zámienkami. Teda vychovávať tie deti pred sexuálnou delikvenciou.
No a potom samozrejme sú tu trestné činy obchodovania. Obchodovania s deťmi, obchodovania s ľuďmi. Kde zase? Žiaľ, tu je veľmi, veľmi dôležitá úroveň právneho vedomia našich ľudí. Mnohí naši, nechcem teraz hovoriť o určitých skupinách, marginalizovaných skupinách, ktorí sa cez peniaze nehajú nahovoriť na ponuku nejakého v úvodzovkách dílera, ktorý ich osloví a ktorý ponúkne, že zoberie ich dcéru napríklad na fotenie do Milána alebo na nachrúsanie nejakého filmu vo Francúzsku, v Taliansku a podobne. No a sú to také rôzne záležitosti, ktoré sú klamlivé a ktoré napríklad končia tým, že tie dievčatá, mladé ženy, oni idú dobrovoľne dokonca s tým človekom, ale nejdú na žiadne umelecké záležitosti, nakrúcanie filmov, fotenie a podobne, ale idú žiaľ do bordelov, do rôznych erotických salónov a v podstate majú nemožnosť sa vrátiť, ukončiť túto svoju činnosť a končia obyčajne veľmi zle. No a tí ich rodičia alebo osoby, ktoré ich majú na starostlivosti, sa teda nejakým spôsobom ulakomia na tento judášsky groš a predávajú tie svoje deti. To je ten obchod so ženami, obchod s deťmi. A to nehovorím potom samozrejme o obchode s pornografiou, ktorá je tiež veľmi významnou skupinou, kde takisto treba najmä teda tú úroveň právnej výchovy a sexuálnej výchovy zvýšiť. O tom, že sa to deje cez sociálne siete, v kyberpriestore, cez počítače, to je všetkým jasné. Mám taký dojem, pani doktorka mi to pripomenie, myslím, že na budúci týždeň máme nejaký taký druh kriminality. Ona vám o tom niečo ešte potom prezradí. Takže nebudem to teraz hovoriť, ale asi to o tom povieme, lebo budeme hovoriť aj o iných fórumách kriminality v kyberpriestore. Takže to máte absolútnu pravdu. Ale aj to je zase, to budeme hovoriť o tom, ako predchádzať rôznym formám kriminality, ktoré sa realizujú v kyberpriestore, v priestore počítačových sociálnych sietí. No a teraz tá posledná časť. To je trestný čin kupliastva. Ja len teda pripomeniem, že za tento trestný čin možno vyvodiť trestnú zodpovednosť voči tomu, kto iného zjedná, pohne, zvedie, využije, získa alebo mu ponúkne možnosť vykonávania prostitúcie, čiže to sú tie všetky formy, ktoré som vymenoval, keď niekto niekoho zláka na prostitúciu, alebo kto koristí z prostitúcie vykonávanej iným, alebo mu umožní jej vykonávanie. To sú tri základné formy kupliarstva, trestného činu kupliarstva. Tá prvá forma to je vlastne zvedenie niekoho, zlákanie na prostitúciu, to druhá koristenie, tá druhá forma to sú, vulgárne poviem, pasáci, ktorí v tej verejnosti sa to prezentuje ako muži, ktoré pasú svoje prostitútky tým, že im poskytujú určitú ochranu na tom teritoriu, ale si vždy ich inkasujú po tej príslušnej noci, po určitom dni a tak ďalej. No a tá tretia, umožniť vykonávanie prostitúcie. Viete, tu je dôležité si povedať, že u nás síce nemáme bordely, pravda. Nemáme verejné domy. Ale u nás máme tiež také inštitúcie, ktoré sa volajú erotické salóny. No a ja nemôže ma nikto zbaviť dojmu, že ako by tieto erotické salóny boli pod nejakou ochranou.
Ako keby nikto tam neprišiel sa pozrieť, nepreveriť. Nie, že prišiel sa, aby sa tam teda využil tie služby, ale aby tam prišiel, hlavne teda z tých pracovníkov polície, aby sa to overilo, či to ostáva len v tej rovine tých služieb, že mu tá žena robí spoločničku, áno, že s ním trávi noc v tej rovine komunikatívne a podobne, alebo sa tam platí aj za sexuálny styk, čo je vlastne podľa môjho názoru úplne presné a prísne naplnenie skutkovej podstaty kupliarstva. Ja si žiaľ nepamätám v histórii, že by sa u nás stíhal nejaký prevádzkovateľ, nejaký vedúci takéhoto erotického salónu za trestný čin kupliarstva. Žiaľ. Taká je realita. Takže, no. To je otázka, že či sme spokojní s tým, napríklad, že u nás sa tvárime, že u nás prostitúcia neexistuje. Možno to je aj tým, že teda u nás prostitúcia nie je trestná. U nás sú len trestné tie formy koristenia z prostitúcie. Takže asi toľko stručne, lebo to správam už veľmi dlho. Nech sa páči, ďalšie otázky. Ďakujem pekne, pán profesor. Tak ja pevne verím, že pán kolega dostal postačujúcu odpoveď. Teda. A nech sa páči, ak máte ešte niekto nejaké otázky, tak môžete využiť čet alebo sa prihlásiť o slovo. Nemáme žiadnu otázku? Vyzerá to tak, že zatiaľ nie. Vyzerá to, že som mal tak vyčerpávajúcu prednášku, že som vás všetkých vyčerpal a že je vám všetkým všetko jasné? No čo, ja vám môžem na záver len povedať, že som čakal aj otázku k tomu trestnému činu prostitúcie. Lebo vy ste ho asi nezažili, ten trestný čin, ktorý sa u nás do roku 1990 nazýval trestný čin príživníctva. Viete, aká bola skutková podstata toho trestného činu príživníctva? Skutková podstata znela asi tak, že ten, kto si prostried, tak ten, kto nepracuje a prostriedky na obživu si zadovažuje nekalým spôsobom, tak sa potrestá. Čiže veľmi jednoduchá skutková podstata. Nepracuje a prostriedky si zadovažuje nekalým spôsobom. Čiže policajti, tuto kolega hovorí, áno, bol aj zahalčivý spôsob života. Áno, mali sme totiž aj trestný čin príživníctva a mali sme aj prečin príživníctva. Prečin to bola tá ľahšia forma a trestný čin to bola tá ťažšia forma. Lenže mnohokrát sa stačilo v podstate, aby teda tá prostitútka sa vyvinila tým, že mala nejaké riadne zamestnanie alebo bola formálne niekde zamestnaná a vykazovala svoj stály zdroj príjmov. A potom po večerných hodinách v noci nastupovala do toho druhého zamestnania. Tak by som to zjednodušene povedal. Čiže bola to tzv. Skrytá tá prostitúcia. A tento trestný čin sa potom veľmi ťažko dal dokázať. Keď si teda vyrobila takéto dôkazy o tom, že teda neviedla zahalčivý spôsob života, že riadne pracovala a že teda toto ostatné to bol taký jej koniček, by sa dalo povedať. Že, no. Prostitúcia je veľmi zaujímavá aj z toho hľadiska, že ona vlastne nabaluje množstvo foriem trestných činov. A musím povedať, že napriek tomu, že v roku 1990 boli zrušené u nás tie trestné činy príživníctva alebo prečin príživníctva, tak po roku 1990 sa
mohutne rozšírila prostitúcia. A my sme zaznamenali práve rôzne trestné činy, ktoré s tým súviseli. Viete, rozšírila sa kamionová doprava. A si spomínam, v Bratislave napríklad na Slovnaftskej, tam je také veľké parkovisko kamionov. A tam stačilo, keď ste prešli a videli ste tam, že medzi kamionmi parkujúcimi a oddychujúcimi vodičmi sa preplietali dievčiny, mladé ženy, staršie ženy v takých vyzývavých krátkych sukienkách alebo veľkým výstrihom. Tam kolega správne pripomína, že to bola krížna ulica, ale v tej krížnej ulici to boli tie pouličné prostitútky. Tieto prostitútky, tie obyčajne to riešili tak, že tú prostitúciu vykonávali v kabínach tých kamionistov, alebo potom si nastúpili a ten kamionista s nimi odišiel a ten samotný akt niekde vykonali niekde mimo Bratislavy, aby neboli na očiach. Žiaľ, stretávali sme sa s množstvom prípadov takých, že došlo k rôznemu konfliktu, došlo ku krádeži napríklad, k okradnutiu toho kamionistu, alebo ku konfliktu verbálnemu, alebo nedostatočnému nejakému uspokojeniu a došlo k tvrdému útoku, násilnému útoku, dokonca aj k vražde prostitútky. A nebolo výnimkou, že sme našli vedľa cesty pohodenú prostitútku zavraždenú takýmto svojim klientom. Takže asi toľko. Bolo to ťažké obdobie, ale je pravdou, že teraz už tá prostitúcia má také. Sa dostala na vyššiu úroveň. Viete, teraz už sú to, ako sa to volá, že eskortné služby. Tak nejako sa to volá, že? Neviem, možno, že by kolega Tomík alebo ďalší znali tejto problematiky, ktorí s ňou robili, tak povedali, ako sa to vlastne nazýva. Ale teraz už je to možné napríklad cez internet, cez telefón a tak ďalej a tak ďalej. Takže tento jav tu je samozrejme. Tento jav tu je. A... No... Bude otázkou v budúcnosti, či sa s ním uspokojíme, alebo či teda budeme to považovať tak, ako to povedal Cicero, že to je základné privilégium spoločnosti. Tak nemáme ďalšie? Vyzerá, že nie, pán profesor. Jaj, tak to je škoda. Ja sa ešte nechcem s vami rozlúčiť, tak vám ešte poviem jeden svoj príbeh. Ale nie je to príbeh zo žiadnej mojej kriminálnej praxe, ale keď už som začal túto problematiku prostitúcie, tak musím vám prezradiť, že keď som ešte študoval na strednej škole, ja som mal veľmi rád slovenčinu a môj slovenčinár si to všimol, ja som veľmi veľa čítal a všimol si, že aj veľmi rád mám dobrý prednes a tak ďalej, tak ma zaangažoval na nejaké vystúpenia. Ja som sa zúčastnil aj Vjazoslavov Kubína, kde som prednášal Martina Kukučína, Neprebudený. To som sa skoro rozplakal pri tom prednese. Tak som to prežíval. Ale nie o tom. Bola potom taká recitátorská súťaž Laca Novomeského. Neviem, či vy viete, kto bol Laco Novomeský. Bol tiež taký jeden slovenský básnik, predstaviteľ socialistického realizmu. A ten môj slovenčinár v dobrej viere mi dal, že tu máš takú jednu knižočku, ktorá je z počiatočných rokov tvorby Laca Novomeského. A vyber si takú básničku, ktorá ťa tak najviac osloví. Tak ja som si to prečítal, tie básničky, a oslovila ma jedna. Bola to taká básnička o smutnom živote prostitútky v Marseji. Viete, začalo to tým, akože sa brieždi, odchádza noc a tam prostitútka v jednej hotelovej izbe sa prebúdza a na stolíku má len zo pár drobných od svojho posledného zákazníka.
kašle, je chorá, ide si zobrať nejaké lieky a ide sa znova občerstviť a znova ide, tak povediac, na plac. Mňa to vtedy veľmi chytilo za srdce, viete, taký študentík 17-ročný. Chytilo ma tá báseň. Veľmi pekná, taká citlivá z toho pohľadu opísania toho veľmi ťažkého života prostitútky. Ja som ani nevedel poriadne, čo to je vtedy ešte prostitútka, že? Ale vybral som si tú báseň, išiel som na súťaž. A súťaž prebehla, došlo k hodnoteniu. Ja som očakával samozrejme, že ma nejakým spôsobom ocenia. Veď minulý rok som bol v Kubíne a tak ďalej. A bol som si istý, že som to dobre zvládol, pekne predniesol. No a vtedy tá komisia začala veľkou kritikou. Tak sú tu medzi nami účastníci tohto kola, ktorí absolútne nepochopili zmysel tejto súťaže. Veď to bola súťaž Laca Novomestského, hlavného predstaviteľa socialistického realizmu. Ale ak si niektorý zoberie a vyberie básničku, ktorá hovorí o ťažkom živote prostitútky, tak to je nepochopenie témy a zmyslu a myšlienky a tým pádom to ani nemôžeme zaradiť medzi hodnotených. Takže som nebol zhodnotený, nebol som úspešný a potom som už slovenčinárovi povedal, že už na ďalšie recitačné preteky nepôjdem. Takže to bol môj taký zážitok, len teoretický samozrejme s prostitúciou a prostitútkou, ale zanechal vo mne stopy až do dnes. Stále si na to spomínam. Takže to bol všetko. To je všetko, to je môj posledný príbeh, ktorý som vám chcel ešte povedať na také odľahčenie. A chcem vám zaželať pekný večer a chcem vám poďakovať za pozornosť a dúfam teda, že sa stretneme aj na budúce, lebo to už bude predposledné naše stretnutie. Takže ja vám ešte raz ďakujem a odovzdávam záverečné slovo doktorke Ondrejkovej. Ďakujem krásne, pán profesor, tak to ste ma veľmi prekvapili. Vy ste samé prekvapenie, naozaj tajomstva, všelijaké recitácie, no tak to som ani len netušila. Tak to ma potešilo, že ste sa zúčastňovali. Ja som inak tiež rada chodievala na recitácie, tiež som chodila na tieto súťaže, tak takisto ma to bavilo, ale teda takéto témy v rámci prednesov sme naozaj nemali, tak to boli ešte skôr také rozprávočky, ale zaujímavé, že ste sa na to dali a teda aj napriek neúspechu ste to nevzdali z literatúrou a pokračovali ste. No tak vážení poslucháči, dnešná prednáška je teda na konci. Ja vám chcem veľmi pekne poďakovať, že ste sa dnes prihlásili, že ste sa zapojili do diskusie a pozorne počúvali, o čom zväčšia aj tie vaše reakcie v tom čete. No a pán profesor mi zobral slova z úst, že teda budúci týždeň nás čaká už tá predposledná prednáška. A ako už sám naznačil, tak budeme sa rozprávať o kriminalite v kyberpriestore, vlastne o takom novom druhu kriminality. No a pán profesor vám opäť porozpráva o tom, ako je možné brániť sa takémuto druhu kriminality. Tak vás týmto srdečne pozývam a ja pevne verím, že sa opäť uvidíme o 17. hodine budúci týždeň v utorok. To je z mojej strany všetko. Rovnako vám prajem pekný ešte a pokojný večer a celý ešte zbytok týždňa. Užite si ho a majte sa krásne. Dovidenia. Dovidenia.